Svätá Terézia Benedikta od kríža hovorí: Stretnutie s Rajnachovou manželkou po jeho smrti bolo pre mňa prvým stretnutím s krížom a s jeho božskou mocou, ktorú Pán udeľuje tým, čo tento kríž nesú. Poprvý raz som na vlastné oči videla cirkev, zrodenú z Kristovho spasiteľného utrpenia a jej víťazstvo nad ostňom smrti. Bol to okamih, v ktorom sa zlomila moja nevera. Moje židovstvo zbledlo a zažiaril mi Kristus. Kristus v tajomstve kríža. Súčasťou tajomstva Kristovej cirkvi, do ktorej patríme aj my, je tajomstvo skúšok. Završenie cirkvi a jej prostredníctvom i sveta v sláve sa neuskutoční bez veľkých skúšok. Čítame v katechizme katolíckej cirkvi. Ak je cesta cirkvi cestou skúšok, potom by nás skôr mali udivovať naše túžobné vzdychy, aby sa na našej životnej ceste skúšky už nikdy neobjavovali. Je to podobné, ako keby sme si prisvojili právo zúčastniť sa na pochode víťazov, hoci sme neposlali do boja ani len jedného vojaka a nezvíťazili sme ani v jedinom súboji. Je to ako v tej starej bájke o muche, ktorá počas celej orby lenivo sedela na chrbte koňa. Keď sa kôň vracal večer do stajne, vyšiel mu v ústrety hospodár a spýtal sa ho, ako pokročila práca. A mucha hrdo vyhlásila: orali sme. Naše skúšky sú tajomne vrastené do skúšky cirkvi. Ak sa považujeme za Ježišových učeníkov, súčasne musíme uznať, že cesta skúšky jeho cirkvi je aj našou cestou. Cestou našej neopakovateľnej a jedinečnej histórie.